Milí spoluobčania, drahí holíčania. Máme za sebou pomerne ťažký rok a verím, že konečne ideme do lepšieho. Život sa zásadne zmenil. Ovplyvnila ho pandémia, ekonomická kríza a tiež rozbroje v celej spoločnosti. Aj napriek tomu, že sme tak trochu na okraji a pomerne malé mesto, kde každý pozná každého, názorové rozdiely sú niekedy až priveľmi vypuklé. Bohužiaľ, toto pandemické obdobie mi pripomína zašlé vojnové časy, kedy takmer každá rodina nimi bola poznačená. Napriek všetkému sa pozerám do budúcnosti optimisticky a s veľkou nádejou, o čom ma presvedčuje hlavne neznížená pôrodnosť. Rozhodujúci zamestnávateľia sú stabilizovaní a momentálne ani nepočítajú so znižovaním výroby a chvála Bohu ani s prepúšťaním svojich zamestnancov. Naučili sme sa, že každá dobrá správa má svoje limity, ale naozaj verím, že práve tento rok 2022 by mohol byť prelomový po tom všetkom, čo sme spoločne prekonali. Základnými témami pre život našich občanov sa stali bývanie, zdravotníctvo, školstvo a samozrejme práca. Mrzí ma, že niekedy politika prerastie rozum v riadení mesta a bohužiaľ vtedy dojde k pribrzdeniu racionálnych rozvojových projektov. Tak skončil aj projekt bytového domu na Holého ulici. Stávame sa však spádovým mestom z hľadiska zdravotníctva a kultúry. V meste pracuje 15 lekárov a 4 zubné ambulancie. Robíme všetko pre stabilizáciu medicínskych služieb v Holíči a snažíme sa pritiahnuť ďalších lekárov aj ponukou bývania. V našich škôlkach a tiež základných školách a dnes už v spojenej strednej škole sa učí a študuje dokopy cez 2000 detí a žiakov. Je to ovplyvnené aj tým, že v tejto oblasti poskytujeme spádové vzdelávacie služby. Teší ma, že naše mesto omladzuje. To je dôležité. To ma vedie k názoru, že základ rozvoja mesta musí viesť k stabilizácii mladých ľudí, aby títo potom neodchádzali po štúdiu za prácou do iných regiónov. Našim cieľom je, aby zostali bývať hlavne doma u nás v Holíči. Základným faktorom stabilizácie je bývanie, zdravotnícke a iné služby a samozrejme zodpovedajúca infraštruktúra. Dlhodobo na tom pracujeme. Nevyhnutnou podmienkou pre mladých živiteľov rodín zostáva práca a školstvo. Aby sa ich ratolesti vzdelávali v kontexte naozaj potrieb 21. storočia. Preto je dobré, že sa nám podarilo zrekonštruovať nielen všetky základné školy, ale aj predškolské zariadenia. Ďalšími podmienkami sú digitalizácia, internetizácia, Wi-Fi pokrytie v meste a predovšetkým činnosť na úseku približovania marginalizovaných skupín k úrovni vzdelávania prirodzenej väčšiny obyvateľstva. Toto je ťažká úloha, pretože nie každá rodina mala napríklad v čase pandémie možnosť zabezpečiť vzdelávanie online pre svoje deti. Tým sa automaticky opäť prehlboval sociálny rozdiel medzi skupinami obyvateľstva a to je vzhľadom na rast kriminality, drogovej scény a závislosti presne ten stav, ktorý nepotrebujeme. Rovnakým problémom zostáva ponuka pracovných príležitostí, ktorá je dnes sústredená najmä v sektore subdodávok pre automobily. Tento stav je však v blízkej budúcnosti ohrozený a môže v prípade spoločenských, ekonomických a taktiež pandemických kríz viesť nezamestnanosti a odchodu občanov z mesta za pracovnou ponukou. Preto je našou povinnosťou hľadať cestu na rozšírenie ponuky bývania a hlavne pracovných miest. Bohužiaľ na tieto témy nebýva vždy jednotný názor. Ak niečo nepotrebujeme, sú to nezhody, urážky a uprednostňovanie osobných politických ambícií pred potrebami mesta a jeho občanov. Jednou z takýchto otázok sa stalo aj neslávne slávne MLC. Deklaroval som, že vypíšem referendum o otázke stavebnej uzávere v záujmovom území, ktoré inicioval pamiatkový úrad. Tak ako bolo zmarené referendum na celoštátnej úrovni, tak jednostranným rozhodnutím pamiatkového úradu o tzv. Stavebnej uzávere bolo znemožnené aj naše referendum v Holíči.
Zaregistroval som o jedinelú kritiku, že mestský úrad podal proti tomuto rozhodnutiu v zákonnej lehote námietku. Podali sme ju iba preto, že prípadná uzávera znemožňuje domácim podnikateľom v budúcnosti pracovať v danom priestore s vlastnými myšlienkami a ideami. My tie pracovné príležitosti naozaj budeme potrebovať. Ide o akúkoľvek možnosť prilákať iného investora na dané štvorcové kilometre zablokovaného územia, aby mohol podnikať, zamestnávať ľudí z mesta a rozširovať tiež ponuku služieb a príťažlivosť Holíča v regióne. Opakujem, mesto potrebuje manažment a nie politiku. Z časti názorov kriticky rezonoval problém prekladiska. Keď ho nechceme, no proste tak nebude. Ale nenechajme si zobrať to, čo je naše. Padli argumenty o turistickom ruchu, ale nepadla napríklad otázka smerom na garanta cestovného ruchu v našom priestore, ktorým je jednoznačne oblastná organizácia cestovného ruchu Záhorie. Je nanajvýš zaujímavé, ako je široká odborná, ale aj laická verejnosť značená, že v nedalekom meste od nás, v Senici, sa usadí veľký investor a tým mesto porastí. Naše polia sú však barokové a povinne sa takto staneme skanzenom. Mestský úrad robí všetko a podotýkam 15 rokov pod môjim vedením, aby sa skutočný barokový priestor vybudoval, zrekonštruoval a ponúkol ľuďom ako alternatívu kvalitného života. My sme do tohto mesta nepriniesli barokový teplovod. My sme naopak zrekonštruovali skutočný barok a zaujímavosťou zostáva, že Ministerstvo kultúry pod novým politickým vedením nám práve v roku 2021 zastavilo dofinancovanie zadnej časti nášho zámockého areálu. Ako by ani nebola v toľko proklamovanom barokovom priestore. Rovnako sme však v roku 2021 začali s revitalizáciou a čistením areálu bývalej píly v blízkosti zámku. Na tento areál sme podali projekt s názvom Regionálne environmentálne centrum. Chceme využiť pôdorys pôvodných objektov, ide o zapustený podzemný objekt s intenzívnou zelenou strechou, ktorý bude prepojený s biotopovým jazerom. Toto vznikne vyčistením pôvodného rybníka. Ide o projekt v hodnote zhruba 1,8 milióna eur. Vždy rád uprednostňujem činy a nie kritické reči. Púšťame sa tiež do reanimácie nášho kultúrneho domu a projekt naň chceme podať v rámci plánu obnovy. V roku 2021 sme pokračovali v budovaní novej oddychovej zóny pri veternom mlyne. Začali sme vybudovaním štýlovej rozhľadne a následne pokračovali čiastočnou rekonštrukciou veterného mlyna. Vybudovali sme tiež sociálne zariadenie, nakoľko toto je dnes nevyhnutná potreba, relevantná v 21. storočí. Rok 2021 a jeho výsledky sa v mnohom prelínajú s pokračovaním prác v tomto roku 2022. Takto sa začalo s obnovou športovisk v sídliskovej zástavbe a tiež v roku 2021 išlo o športovisko na Lúčkach a ulici Jeje Bor. V nasledujúcom roku budeme v tomto trende určite postupovať. V rozbehnutej obnove nášho štadióna pokračuje jeho komplexná revitalizácia. V uplynulom roku sa dokončila výstavba nového futbalového ihriska s umelou trávou v hodnote zhruba 650 000 eur. Toto bude uvedené do užívania na jar v tomto roku. Taktiež budem reagovať na výzvy týkajúce sa rozširovania nielen športovej infraštruktúry, ale aj tribún. V športovom areáli je tiež podaný projekt v rámci vodozádržných opatrení. Plánujeme zachytávanie dažďových vôd zo striech tribúny a výmenu povrchu prístupovej cesty a parkoviska na priepustné plochy. Voda je vzácnosť a v budúcnosti ešte len bude. V tejto súvislosti je dôležité povedať pár slov k téme tej iskra Holíč. Všetky pozemky, budovy a zariadenia sú majetkom mesta. Finančná dotácia prichádza do našej telovýchovnej jednoty tiež z mesta Holíč.
Podmienky pre športovcov sú naozaj vynikajúce, ale výsledky okrem detí a mládeže nezodpovedajú našim očakávaniam. Všetky hracie plochy potrebujeme naozaj otvoriť občanom mesta. Zaslúžia si to. Nech hrajú napríklad ulice futbalový turnaj medzi sebou. Nech rodičia z tribúny s láskou pozerajú na svoje deti, ako z nich vyrastajú budúci atléti. Budúcnosť patrí mladí. Len oni môžu zarobiť a platiť dane, aby štát následne mohol vyplatiť dôchodky seniorov. V roku 2022 sa sústredíme na cyklotrasu Holíc-Kalic. V rámci moderných technológií, tzv. Smart City, uskutočníme významné zmeny v kamerovom systéme na centrálnych parkoviskách pri kultúrnom dome, na námestí svätého Martina pri zámku a samozrejme našej komplexnej bytovej zástavbe, čiže sídliska. Musím dodať, že mestský úrad podal ďalší projekt. Po stopách veľkomoravských Slovanov, projekt v rámci cezhraničnej spolupráce Slovensko-Česká hranica cirka za 1 milión eur. Týmto bude dokončená obnova Koniarne. Vnútroblok Mirka Nešpora, druhá etapa, zhruba za 600 tisíc eur, pokračovanie obnovy nášho najstaršieho sídliska, v ktorom sa budú rekonštruovať parkovacie plochy, komunikácie a bude výsadba novej zelene. A Tabačiareň, hlavý depozit, v rámci projektovej schémy Ministerstva kultúry, tým zlepšíme vybavenie priestorov tohto nášho depozitu. Tak ako každý rok, tak aj zhruba v marci nového roku budeme na zastupiteľstve vyberať investičné projekty zo zásobníka, ako napríklad skatepark, opravu komunikácií či urnovú stenu na našom cintoríne. Tieto budú financované z rozpočtu mesta, samozrejme v intenciách finančných možností. Zhruba za 1 600 000 eur sme v uplynulom roku realizovali 36 menších investičných akcií, ktoré jednoznačne skvalitňujú náš spoločný každodenný život. Od školského pavilónu materskej školy na Kolárovej ulici až po oplotenie klubu dôchodcov či vybudovanie chodníka domu smút. Teda všetko od začiatku po dôstojný koniec život. Presne tak, ako si to každý občan mesta zaslúži. Sme Holíčania a buďme na to hrdí. Držme spolu, spolupracujme a nezabúdajme na svetopuklové tri prúdy. Pokiaľ budeme spolupracovať, dosiahneme veľa. Keď sa budeme hádať, nedosiahneme nič. Presadzujem stabilitu a navrhujem, aby sme sa spoločne venovali rastu kvality života v našom meste. Milí spoluobčania, želám vám, aby nás všetkých v novom roku sprevádzala šťastie, zdravie, aby mal každý prácu a aby vo vašich príbytkoch bola vždy pokojná atmosféra a samozrejme, aby sme boli obdarení aj tak predpotrebným Božím požehnaním.